Učenie sa. To je činnosť, ktorá nás sprevádza od začiatku našej existencie. Učíme sa chodiť, rozprávať, ovládať základné zručnosti, učíme sa, čo je správne a čo nie, a po čase sa učíme aj z vlastných chýb. Aj keď sa táto činnosť nachádza všade, najviac učenia zažijeme v škole. Čo učenie vlastne znamená? Učenie je formou činnosti, prostredníctvom ktorej jedinec zmení svoje správanie a svoje vlastnosti, a to pod vplyvom vonkajších podmienok, ako aj v závislosti od výsledkov svojho konania. Týmto pojmom ste už 100% zoznámení. Tejto činnosti sa budete ešte dlho venovať. Určite ste sa už dostali do situácie, kedy ste mali ťažkú písomku pred sebou a začali ste sa učiť deň pred ňou. Mohli ste si tú látku čítať koľko len chcete, ale učivu ste nechápali. Na druhej strane sa nachádzali pojmy, ktoré ste nikdy v svojom živote nevideli. Kráti sa vám čas, nemáte motiváciu sa učiť a neviete s čím skôr začať. Žiaden strach. V tomto videu budú rozsiahlo opísané efektívne spôsoby učenia sa. Na dosiahnutie týchto metód je potrebné zvládať stres, mať správnu motiváciu, poznať a využívať svoje učebné štýly pri učení sa, vedieť správne použiť učebné pomôcky a aplikovať tipy a metódy na zlepšenie procesu učenia a manažovania času. Tak poďme na to. Stres. Stres je faktor, ktorý ovplyvňuje celkový proces učenia sa a zároveň váš výkon v škole. Napríklad v Anglicku 2/3 detí vo veku 8 až 17 rokov trpia v škole stresom, najmä z domácich úloh a skúšok. Stres je všade a stále. Neexistuje, že by ste tento pocit napríklad v škole už nezažili. Pocit stresu pred písomkou alebo pri skúšaní. Domáce úlohy, očakávania, testy, známky. Stres nás ako študentov môže ovplyvňovať dobre alebo zle. Eustres je prospešný stres, ktorý vzniká, keď máme ovládač z hry v ruke pod kontrolou a hráme hru, ktorá nás baví, ale spôsobuje stres. Takýto stres zažijete, keď vás niečo zaujíma, alebo konečne vyriešite príklad z matematiky, ktorý ste tak dlho počítali. Telo vtedy uvoľňuje látky, ktoré zvyšujú jeho vnímanie a zväčšujú motiváciu. Ale za to distres je negatívny stres, s ktorým sa častejšie stretávame, a to hlavne v škole. Vzniká vtedy, keď nám ovládač z ruky vypadne a práve sa skončila cutscéna pred final bossom. Tento typ stresu spôsobuje veľké problémy u žiakov, napríklad v podobe oslabenej pamäti alebo ťažkostí so zapamätaním si učiva. Distres sa dá ale využiť aj na efektívne učenie u špecifických typov ľudí, ktorí prokrastinujú. Keď si radšej necháte veci na poslednú chvíľu, tak pri myšlienke, že vás tlačí čas, odvedete prácu rýchlejšie, ako by ste ju odviedli pred týždňom. Motivácia. Je pochopiteľné, že študenti majú zníženú motiváciu do učenia. Predsa, ako som už hovorila, škola spôsobuje stres a stres znižuje motiváciu. Správna motivácia je významný faktor pri učení a záleží od prístupu k učeniu. To sa rozdeľuje na pasívny a hĺbkový prístup. Pri pasívnom prístupe je vonkajšia motivácia, teda študent sa nepokúša porozumieť učivu a len tak si ho číta, aby sa nepovedalo. Je to neefektívna cesta. Ale za to pri hĺbkovom prístupe je vnútorná motivácia, teda keď nás niečo baví, tak sa to naozaj pokúšame pochopiť. Ďalší faktor, čo môže znížiť motiváciu, je mobilné zariadenie. Mobil je v tejto dobe veľmi používaný väčšinou študentov, či v škole alebo doma. Je založený na ľahkom prístupe dopamínu. Áno, Dopamín. látka, ktorú telo vypúšťa, keď cítime radosť. A povedzme si to na rovinu. Keď sa už niekoľko hodín učíte, radšej pôjdete na mobil, ako sa znova vrátiť k čítaniu. Je to náš systém odmeňovania. Ale v dotazníku, ktorý som vytvorila, som zistila, že nie každému robil mobil problém pri učení sa. Takže dá sa tomu predísť s dobrým nastavením a motiváciou. Už vieme, že motivácia a stres sú významné faktory, ale aj učebné štýly vám môžu pomôcť vo všetkých oblastiach, kde sa človek vzdeláva. Čo sú vlastne učebné štýly? Učebný štýl je súhrn postupov, ktoré jednotlivec v určitom období preferuje pri učení sa. My sa ideme zaoberať učebnými štýlmi rozdelených podľa druhov inteligencie. Existuje ich 8 a ľudia ich majú všetky vrodené, ale niektoré sú viac dominantné ako iné. Každý má rozvinuté priemerne 2 až 3 druhy. Ak ešte svoje nepoznáte, tak dole vpravo sa nachádza QR kód, ktorý vás nasmeruje na dotazník, podľa ktorého zistíte vaše druhy inteligencie. K každému druhu pridám značku, zapamätajte si tie vaše, budete ich potrebovať neskôr vo videu. Takže ak je treba, zastavte si video a naskenujte QR kód. Učebné pomôcky. A teraz vám prezentujem učebné pomôcky. Drumroll, prosím.
Áno, aj takto môže vyzerať učebná pomôcka. Učebné pomôcky sú konkrétne nástroje, predmety či materiály, ktoré pomáhajú žiakom pochopiť alebo objasniť si učivo. Určite sa s nimi stretávate viac, než si myslíte. Od učebníc a pracovných zošitov, cez poznámky, po prezentácie, ktoré používajú vaši učitelia. Učebných pomôcok existuje príliš veľa na to, aby som všetky opísala. Tak sa zameriam na umelú inteligenciu ako učebnú pomôcku. V našej dobe začala byť umelá inteligencia populárna po celom svete. Pán Gepetto sa nemusí používať iba na opravu gramatiky, rýchlu odpoveď alebo začatie debaty o tom, či bolo skôr vajíčko alebo kura. Ale AI sa môže využívať aj viac inovačne. V tomto prípade vám odporúčam web stránky ako I Hate Reading, StudyFetch, Trice AI, Solvly AI, ale zaujímavé stránky sú Cooker a Studly AI. Studly AI je veľmi dobrý príklad na web stránku, ktorá spracuje vložené poznámky alebo videolink použitím AI na rôzne formy. Táto stránka ich vie spracovať do formy kratších poznámok, flashcard kartičiek alebo kvízov. Niektoré stránky majú aj funkciu s podcastom. No oproti tomu Cooker funguje ako TikTok, ale namiesto scrollovania cez krátke videá si prechádzate matematické príklady. Cooker sa dá stiahnuť ako aplikácia a inakšie všetky spomenuté stránky majú free trial, avšak je možné si kúpiť platenú verziu s viacerými benefitmi. A predpokladám, že okrem prežívania do konca školského roka cez všetky testy vás ešte čaká T9. Myslím si, že T9 bude pre vás veľká výzva a dúfam, že aj veľký úspech. Aj keď väčšina z vás sa už tak či tak pripravuje v škole, je dobré mať aj domácu prípravu. Na prípravu na testovanie deviatakov vám odporúčam si prejsť minuloročné oficiálne testy. Potom existujú rôzne vydania kníh, z ktorých si môžete precvičovať prípravu. Ak sa vám podarí zohnať aspoň jednu zbierku z týchto kníh, tak si zaručíte dobré základy. Tiež študenti, čo už prežili T9, by vám určite odporúčali opakované počítanie príkladov na matiku a rozprávať si nahlas učivo na slovenčinu. Metódy a tipy na efektívne učenie. Manažovanie času, riešenie príkladov, naťahovanie sa s mobilom však. Pozriem si ešte jedno video, to ešte nikoho nezabilo. Nátlak z očakávaní či správna motivácia. To sú všetko problémy, na ktoré môžete naraziť pri študovaní. Ale predsa nikto nie je perfektný a všetci sme boli v tom istom vreci. Popravde, stredné školy nie sú až také strašidelné, ako niektorí učitelia hovoria. Veľa študentov v dotazníku potvrdilo, že sú spokojní so svojou novou školou. Nájdete tam veľa nových ľudí, s ktorými si rozumiete, posuniete sa vo vašej ceste vzdelania a dostanete kopu príležitostí na zážitky. No ale ako sa hovorí, tak responsibility v tomto zmysle znamená učenie sa. Učivo na strednej nie je najťažšie, ale ani najľahšie. Dá sa to prežiť, ale na to budeme musieť mať dobré metódy na učenie sa. Tipy ako zvládať stres. Už som spomínala, že stres je nepríjemný faktor pri učení a zvyčajne ho pocítite rovno pred dôležitým testom. Pred písaním testu sa treba ukludniť, aby mozog mohol čisto premýšľať. Nastaviť sa, že všetko potrebné viete. Na školách býva zima a aj to spôsobuje stres. Príjemné riešenie je opláchnutie si rúk teplou vodou. Tiež je dobré, keď si zopakujete učivo z poznámok alebo rozprávate sa o ňom so spolužiakmi, lebo komunikácia je kľúč či ako. Aj jedlo a spánok hrajú veľkú rolu vo vašom školskom výkone. Aj keď nie každý študent to dodržiava, po predpísaných 8 hodinách spánku by ste mali podať vynikajúci výkon. Vrchol koncentrácie nedosiahnete hneď ako prídete domov. Ak sa ešte necítite na učenie sa, tak skúste spraviť nejakú fyzickú aktivitu, ako napríklad choďte sa najesť, practe si izbu, krátko si pospite, zacvičte si, aby ste dostali váš mozog do aktívneho štádia. Najtypickejším spôsobom, ako sa väčšina ľudí začína učiť, je opakované čítanie a zvýrazňovanie. Je to neefektívne. Dajú sa aj využiť efektívne, ale ak neviete, o čom čítate alebo zvýrazňujete všetko potrebné, tak radšej zvolte iný postoj k učeniu. Ako napríklad spraviť si vlastné poznámky. Poznámky nemusia vyzerať ako niekoľko A4, ktoré sú úplne popísané, ale môžu byť zostavené iba z rokov, mien, dátumov alebo ťažko zapamätateľných slov. Ďalej, keď sa učíte na náročný test, rozdielte si papier na dve časti. Na ľavej časti si napíšete otázky, ktoré si sami vytvoríte pri prvom čítaní látky a potom na pravej strane po opakovaní odpovedajte na tie otázky. Ak budete rozmýšľať ako učiteľ, možno sa trafíte aj do otázok na teste. Neštudujte iba na jednom mieste. Keď sa učíte, neostaňte iba vo vašej izbe. Sadnite si na gauč, učte sa za kuchynským stolom či vo vani. Zmena prostredia vytvorí reflexy, s ktorými budete vedieť rozmýšľať hocikde. Určite všetci poznáte tie timelapse videá, kde si študent zapáli masívnu sviečku a učí sa, dokým nevyhasne. Ale čo ak vám poviem, že to nie je jediná cesta, ako sa dlho koncentrovať pri učení? Metódy na manažovanie času.
Pomodoro. Pod pojmom Pomodoro si môžeme predstaviť časový úsek, cez ktorý sa 25 minút učí a potom je 5-minútová prestávka. A keď sa tieto Pomodoro úseky zopakujú 4-krát, potom je väčšia 15 až 40 minútová prestávka. Táto metóda je taká populárna, že je zabudovaná do systému Windows dole vpravo pod kalendárom. Krem tohto časovaču sa dá použiť normálny časovač na mobile, alebo si môžete pustiť video určené na túto techniku. No nie každému môže táto technika vyhovovať. Preto sa vyvinuli iné podobné varianty ako flow time technika, ktorá funguje veľmi podobne ako Pomodoro. Ale učíte sa dovtedy, dokým nie ste unavení, až vtedy máte prestávku. Potom môžete študovať napríklad v 20 až 30 minútových blokoch, kedy si skúsite zapamätať čo najviac. Keď sa takýto blok skončí, napíšete na čistý papier všetko, čo ste si zapamätali a potom to porovnáte s reálnym učivom. A zapamätajte si, že čas študovania sa nerovná dosiahnutým znalostiam. Väčšina ľudí si myslí, že ak strávia viac času študovaním, tak tým bude lepší výsledok. Ale to nie je pravda. Netreba sa pozerať na hodiny, ale skôr, že koľko tém ste prešli. Učebné štýly. Áno, znova sa k ním vraciame. Ak ste si zapamätali vaše značky učebných štýlov, tak práve tu ich využijete. Pri každej metóde alebo type si pozrite, či sa tam nachádza vaša značka. Ak áno, tak gratulujem. Metóda alebo typ, ktorá je zobrazená, patrí práve vám a dúfam, že vám aj v budúcnosti pomôže. Takže bez ďalšieho zdržovania poďme na to. Lingvistický štýl. Pri tomto štýle sa najlepšie učí písaním, čítaním a vysvetľovaním. Títo jedinci majú bohatú slovnú zásobu a dobrú pamäť na mená a dátumy. Dá sa povedať, že s týmto štýlom sa dajú dobre lúštiť krížovky. Pri tomto štýle vám odporúčam si písať vlastné poznámky. S už bohatou slovnou zásobou to nebude problém a zároveň vám to pomôže si lepšie zapamätať učivo. Najlepšie pre žiaka je mať fotogenickú pamäť. Tá spoločne s kombináciou s vlastnými poznámkami tomuto štýlu naozaj vyhovuje. Logicko-matematický štýl. Tento štýl znamená, že jedinec sa najlepšie učí, keď je zorganizovaný. Sú dobrí v matematike, informatike a prírodných vedách. Doslova sú dobrí s číslami. Ale za to najlepší spôsob učenia nemusí byť len počítanie príkladov, ale aj riešenie čo ak problémov. Tým si rozvíjajú kritické myslenie a zároveň sa pripravujú na podobné otázky na teste. Pomôcť im môže aj rozvoj logiky, ktorá sa dá rozvíjať napríklad pomocou online testov a zapájania sa do súťaží. Priestorový štýl. Tento štýl znamená, že učivo si najlepšie zapamätajú využitím rôznych vizuálnych pomôcok. Majú dobrú predstavu v 3D priestore a sú veľmi kreatívni. Aj vám odporúčam písať si vlastné poznámky, len kúštik kreatívnejšie. Skúste sa učiť tým, že si vytvoríte vlastné obrázky a grafik učivu. Taktiež pojmové mapy alebo osnovy sú veľmi dobré pomôcky. Chopiť učivu a rozpísať ho v krátkych bodoch vám môže veľmi pomôcť. Kinetický štýl. Tento druh inteligencie znamená, že sa človek potrebuje pohybovať, aby sa sústredil. Preto vám odporúčam pohybovať sa aj pri učení. Akože hádzať si loptu o stenu a popri tom si čítať látku o štúrovcoch? Áno, alebo opakovať si nahlas učivo a popri tom sa prechádzať hore-dole po izbe. Ale ak ste veľmi oddaní fyzickému pohybu, kľudne môžete ísť do fitka alebo zacvičiť si doma a čítať si pri tom látku. Muzikálny štýl. Tento druh inteligencie je spôsob učenia, pri ktorom si jedinec najlepšie osvojuje informácie, ak sú spojené s hudbou alebo rytmom. Radi spievajú, počúvajú hudbu, či hrajú na hudobných nástrojoch. Niektorým ľuďom prekáža hudba, ako aj text piesní, lebo ich to rozptyluje a nemôžu sa úplne sústrediť. Odporúčam vám si nájsť playlist, ktorý je práve na toto vytvorený. Lo-fi, alebo spustite si 2-hodinovú zbierku klasickej hudby. Aspoň sa budete cítiť ako vzdelaný šlachtic, čo ešte písal s husím perom. Interpersonálny štýl. Tento druh inteligencie znamená, že jedinec sa najlepšie učí v skupine. Je možné si vytvoriť skupinku na študovanie s kamarátmi, ale nebudeme si klamať, asi všetci vieme, ako by to dopadlo. Lepší spôsob pre vás, ako sa učiť, je niekomu rozprávať učivo. Mamka, ocino, kamarát, sestra, brat, hoci kto by počúval. Skúste to určitému poslucháčovi vysvetľovať, ako by ste boli učiteľ od základov. Rozšírite si takto potrebnú slovnú zásobu a uložite si látku do hlbokej pamäte. Intrapersonálny štýl. Tento druh inteligencie znamená, že jedinec sa najlepšie učí sám. Majú bohatý vnútorný život, ale za to ťažko spolupracujú s inými. Učia sa vlastným tempom a v svojom priestore. Najlepší spôsob pre vás, ako sa učiť, je rozprávať si učivo nahlas. Naopak od interpersonálneho štýlu tento druh inteligencie nepotrebuje vonkajšiu pomoc. Látku môžete vysvetľovať plišákovi alebo ako schizofrenik v stene. Prírodný štýl.
Tento druh inteligencie znamená, že prostredie, kde sa jedinec učí, ho veľmi ovplyvňuje. Má rád prírodu a trávi veľa voľného času vonku. Preto vám odporúčam nahrať si poznámky pomocou záznamníku alebo poznámok do mobilu a ísť na prechádzku alebo ak zvyknete, tak ísť si zabehať. Ďalej, upravte si prostredie podľa vášho vkusu, aby ste sa lepšie cítili pri učení vo svojej izbe. Popravde, učilo na základnej a na strednej nebolo až také odlišné. Nové prostredie a noví ľudia naozaj každému prospejú sociálne či akademicky. Ale pocítila som tam rozdiel v mojom prístupe k učeniu sa. Učivo bolo ťažšie a musela som viac rozmýšľať. Možno to bolo aj tým, že sa mi zmenili učitelia, alebo že sa zmenil systém hodnotenia. Asi aj preto sa mi to zdalo inakšie. Jednu vec, čo som si určite všimla, je, že čas bol pre mňa stále problém, lebo testy na mojej škole fungujú ako testové obdobia, že asi 2 týždne nie sú žiadne písomky a potom ďalšie 2 týždne sú zaplnené toľkými testami, že neviem, čo mám so sebou robiť. Preto aj mne samotnej tieto metódy a typy pomohli. A viem, že študovanie ma bude ešte dlho sprevádzať, či chcem alebo nie. Preto som rada, že som s vami mohla zdieľať tieto metódy a dúfam, že aj vám v budúcnosti pomôžu, lebo radšej sa učiť efektívne, ako hádzať hrách o stenu.